Chcel by som pokračovať v tejto téme, prečo je dobre ovládať ruštinu v takej praktickej polohe. My naozaj uvažujeme o zriadení niečo ako jazyková škola, jazykové centrum so zameraním hlavne na ruštinu. A preto ja chcem vyzvať každého, kto to počúva, koho to zaujíma, aby ak má o to záujem, nejakým spôsobom reagoval, dal nám vedieť, lebo zatiaľ je to istý prieskum, je to istý pokus zistiť, koľko medzi našich divákov a čitateľov je reálnych záujemcov o to, aby sa stali žiakmi tejto školy. Čo by táto škola, pracovne nazvieme ju kurzy ruštiny, škola ruštiny, jazykové centrum ruštiny, ruského jazyka, ruskej literatúry, ruskej kultúry, čo by mala ponúkať? V mojom chápaní mala by ponúkať to, po čom je dopyt. To znamená, mala by ponúkať akési krátkodobé kurzy zamerané napríklad na efektívne používanie ruského internetu ako zdroje informácií. To je ako jeden smer pre tých ľudí, ktorí jednoducho to potrebujú pre svoj život, pre prácu a tak ďalej. Ten druhý smer mohol by byť kurzy strana vedenia. Strana vedenia to nie je ako ovládanie politických strán, lebo strana v ruštine znamená krajina po slovensky. Strana vedenia to je taká špeciálna disciplína, ktorá pomáha ľuďom, ktorí študujú jazyk, v tomto jazyku, ktorý študujú, dozvedieť sa čo najviac užitočného o tejto krajine. Tento smer považujem tiež za veľmi perspektívny, lebo v konečnom dôsledku ľudia, ktorí študujú ruštinu, chcú ju používať, chcú ísť do ruskojazyčného prostredia, chcú ísť do Ruska, na Ukrajinu, neviem ešte kam, chcú komunikovať s Rusmi a tak ďalej. A to strana vedenie je niečo, čo veľmi, veľmi pomáha, poviem to na základe vlastnej skúsenosti. Som sa ocitol v Anglicku v roku 87, som mal 30 rokov, som študoval angličtinu 10 rokov v škole a celkom úspešne. Som hovoril po anglicky veľmi slušne. Práve toto strana vedenie mne chýbalo v základných situáciách, zdôrazním základných, kde som ovládajúc, neviem, Shakespearea čokoľvek, som nevedel riešiť nejakú jednoduchú situáciu. Nakoniec ešte jeden smer, ktorý asi by bol veľmi užitočný, sa nazýva po rusky aj po slovensky praktika reči. Je to niečo, bez čoho naozaj človek nemôže sa naučiť hovoriť. Je to dialogická forma komunikácie v ruštine, ktorá dáva tomu človeku jednoducho istotu v jeho rečovom prejave, dáva presvedčenie, že keď on povie niečo v tejto cudzej pre ňoho reči, tak ho pochopia. Toto je by som povedal, najúžší profil, toto je najzložitejšia vec, síce sa zdá byť najjednoduchšou. Na to napríklad veľmi sa mi páčia také kluby praktiky reči, kluby konverzácie, ktoré vytvárajú jazykové školy aj na Slovensku, kde každý človek môže prísť, neviem, zaplatiť nejaký malý peniaz, nejakých 3-5 eur a hodinu rozprávať v tejto reči s inými ľuďmi pod takým akože patronátom profesionálneho lektora. Je to tiež cesta. Nakoniec som mimoriadne potešený, dokonca je to pre mňa jedno z takých veľkých prekvapení, že moje články, ktoré začínam dávať v zásade už každý svoj text dávam v ruštine, naši čitatelia si to všimli, majú svoje čitateľské publikum v ruštine a sú to Slováci. Odkiaľ viem, že sú to Slováci, prípadne Česi tvoria zhruba 10% návštevníkov nášho portálu, ale viem z jednoduchého dôvodu, že z tých ruskojazyčných médií, ktoré existujú,
čo je Chirimendik.ru, Chirimendik TV, ktorý akože viac menej by som povedal spia posledných 2 roky, lebo sa venujem na tvrdo Chirimendik.sk. Som ešte týchto ľudí, čo tam chodia, oni denne tam chodia okolo 300 ľudí dohromady, som ich nenasmeroval na Chirimendik.sk, spravím to za chvíľu. A z toho vyplýva, že za chvíľu sem začnú chodiť čitateľa mojich textov v ruštine, pravidelní čitateľa, tí, ktorých posiela na moje ruské domény Google. Je to veľká skupina ľudí a začnem ich nejakým spôsobom smerovať na náš portál Chirimendik.sk, na ktorom vytvorím 1 alebo 2 kastlíky s ruským obsahom, lebo je to asi v tejto chvíli jediná forma, v ktorej my to dokážeme prevádzkovať popri tej veľkej práci, ktorú robíme, ktorú vy určite tak, či onak vidíte. Takže sú to úvahy, budeme dávať ankety, budeme dávať nejaké texty. Teraz je to prvý by som povedal prieskumný monológ môj na túto tému. Budem rád, ak niekto z vás sa mi ozve na mail alebo napíše na fórum pod týmto textom niečo o tom a kontakty a informáciu o príprave takýchto kurzov, o príprave školy ruštiny, kurzov ruštiny budeme veľmi široko prezentovať na našom portále.